Čaute, čaute. Epizóda dnešného podcastu bude špeciálna v tom, že ju budem nahrávať aj na YouTube. Takže informácia pre vás, ktorí to počúvate na Spotify, na Apple podcastoch alebo na našej skvelej slovenskej appke Toldo, kde nás mimochodom môžete aj podporiť. Vás vyzývam k tomu, aby ste si to pustili aj na YouTube. A dajte nám follow, dajte nám subscribe, dajte nám like a dajte nám komentár, dajte nám vedieť, čo si o tomto myslíte, či sa vám páči tento formát alebo nie. My budeme veľmi radi a posúva nás to ďalej, takže sme vám za to veľmi vďační. Tak poďme na to. Dnešná téma nesie názov Biohacking lacno a rýchlo, a.k.a. nízkorozpočtová rutina dlhovekosti. Pre tých z vás, ktorí veľmi dobre vedia, čo to biohacking je, to asi nebude žiadna novinka, ale na to, aby si žil dlhšie a zdravšie, nepotrebuješ utratiť milióny. Tým, ktorí počujú slovo biohacking poprvýkrát, sa v hlave určite naskytne myšlienka na to, že si to môžu dovoliť len celebrity, milionári alebo anglická kráľovská rodina. Mne osobne sa ako prvý obraz v hlave objaví nejaký zbohatlík, ktorý si išiel napíchať kmeňové bunky vypestované niekde v laboratóriu vo Švajčiarsku do hlavy, len aby nemal plešinku. Alebo nejaké podobné sci-fi s implantovanými čipmi, či nejaký kyborg s robotickými končetinami. No pravda je niekde úplne inde a ja vám teraz poviem, ako využiť to najlepšie z biohackingu, a to bez toho, aby sme museli utratiť milióny. Podobne ako to robí napríklad Dave Asprey, ktorý sa všade v každom podcaste a videu chváli tým, ako už minul minimálne $20 miliónov na to, aby hackol svoje telo. Alebo slávny Brian Johnson, ktorý investoval milióny z predaja svojej IT spoločnosti do toho, aby zvrátil svoj biologický vek. Každý rok vraj minie približne $2 milióny na to, aby sa opäť raz stal 18-ročným. Takže vôbec nepotrebuješ žiadne technické vychytávky, terapiu kmeňovými bunkami či predražené suplementy, ktoré propaguje tvoj obľúbený influencer. Začať môžeš úplne jednoducho, a to aj bez tohto všetkého. A dokonca základ je práve v týchto veciach, ktoré nič nestoja a umožňa ti žiť zdravšie a dlhšie. A všetky tie ostatné vychytávky sú len vyšším stupňom, vyššou úrovňou, na ktorú by si sa mal vydať, až keď máš zmaknuté základy. Poďme si teda povedať, čo môžeme spraviť hneď teraz a nebude nás to stať vôbec nič, prípadne len úplne minimálnu investíciu. Prvý z týchto typov je typ hackni svoj spánok. Spánok je jednou z najdôležitejších aktivít, ktoré vykonáva naše telo v snahe fungovať lepšie. Keď sa nad tým zamyslíte, evolúcia nás za tých niekoľko milión rokov dostala zo stavu jednoduchej bunky až tu, kde sme teraz. Prirodzenou cestou sa vyselektovali tie funkcie, procesy, orgány či správanie tak, aby zabezpečili čo najefektívnejšie prežitie konkrétneho živočíšneho druhu. A preto si myslím, že spánok musí byť ale že kurva dôležitý, ako evolúcia nedokázala nahradiť niečím iným. Kým spíme, sme extrémne zraniteľní. Dnes to síce až tak neplatí, ale pred niekoľkými tisíckami rokov sme si museli dávať pozor na to, aby nás nezožrala nejaká šelma, alebo aby sme neumrzli, keď v jaskyni vyhasol oheň. No aj tak nám evolúcia ponechala našich 6 až 8 hodín spánku. Prečo? Prečo nám evolúcia ponechala aktivitu, ktorá nám, ak spíme 8 hodín, vezme 1/3 života? No asi preto, že by sme bez nej neprežili ani týždeň. A to doslova. Už niekoľko dní bez spánku môže byť pre človeka doslova smrteľných. V tele sa počas dňa deje kopec vecí a náš mozog ide na plné obrátky. V noci je to iné. Sice sa stále deje kopec vecí, to áno, ale veci, ktoré sa snažia napraviť všetku tú škodu, ktorá sa v tele udiala počas toho dňa. Môžete si to predstaviť ako nočnú šichtu. Bandu upratovačiek, ktoré musia popratať celú výrobnú halu predtým, než tam ráno znova nabehnú robotníci. To, ako hacknúť spánok, som už spomínal asi miliónkrát v rôznych podcastoch a videách. Takže to len jednoducho a rýchlo zhrniem. Pred spaním žiadne modré svetlo. Žiadny mobil, telka, žiarovky v byte, nič také. Takže buď úplne eliminovať, alebo používať okuliare na blokovanie modrého svetla. A my používame takéto, ktoré blokujú 100% modrého aj zeleného svetla, alebo používame takéto, ktoré síce neblokujú aj modré aj zelené, ale iba modré svetlo, no sú vhodnejšie, keď chcete ešte večer niečo robiť alebo pozerať na telku, pretože tých farieb proste vidíte viac. Cena týchto okuliarov je do 20 €, takže my ich stredáme, takže investícia tohto hacku maximálne 40 €. Ďalší tip na to, ako si zlepšiť spánok, nepí kávu po 3 hodine. Ja viem, tebe káva nič nerobí, ty vieš zaspať, všetko v pohode, ale o to nejde.
ty síce zaspíš, ale ten spánok nie je taký kvalitný, ako by bol, keby si tú kávu nedal. Ten kofeín v tom mozgu stále je a stále ti tam robí neplechu. Ak chceš optimálne zdravie a chceš vedieť, čoho je tvoje telo schopné, ak mu dáš všetko, čo potrebuje, respektíve ak mu nedáš to, čo mu škodí. Ak chceš kávu len pre chuť, pretože ti aj tak nič nerobí, tak si daj bezkofeínovú kávu. Kúpiš ju dnes úplne všade, úplne v pohode. Takže žiadne výhovorky. A investícia? Žiadna. Ešte ušetríš na tej káve, čo si nedáš. Ďalší tip, ako hacknúť spánok, je alkohol. Alkohol škodí spánku. A ak si dávaš pred spaním jedno pivko či pohár vína, pretože ti pomôže lepšie zaspať, tak to vôbec nie je pravda. Alkohol funguje ako sedatívum, ktoré spôsobí, že náš mozog nie je schopný vykonávať niektoré úkony tak, ako v normálnom stave. Sedatívny účinok alkoholu ti môže síce navodiť spánok rýchlejšie, no spánok je aktívny proces, ktoré to telo musí tak povediac vykonávať a udržiavať. A tým, že ty sa otupíš alkoholom, tak utupíš aj tento proces toho aktívneho spánku. Spánok neznamená, že ťa vypne. Ty spíš a v tele sa všetko opraví a vyčistí. To nie. Pri alkohole ťa síce vypne, no s tebou sa vypne aj schopnosť aktívnej regenerácie a opravy. Teda, dôvod, kvôli ktorému vôbec chodíme spať, bude vďaka alkoholu narušený. Investícia? Opäť žiadna. Viac o tom, ako si zlepšiť spánok, nájdeš v samostatnom článku u nás na BeHear.sk, tak takto čekuj. Tip číslo 2. Aktivuj svojho vnútorného vikinga. Trochu diskomfortu dokáže veľa, a mojím najobľúbenejším typom hormetického stresu, alebo ako tomu hovorím ja, aktivácii vnútorného vikinga, je práve teplo a zima. Respektíve extrémne teplo a extrémna zima. A ich kombinácia. Áno, mám na mysli saunovanie a cold plunge, teda ľadovú vaňu. Alebo minimálne ľadovú sprchu. Sauna síce nie je zadarmo, no ak si raz do týždňa zaplatíš vstup niekde na miestne kúpalisko, ktoré ponúka aj saunu či nejaký low cost wellness, tak ťa to určite nezrujnuje. V dnešnej dobe má saunu dokonca aj väčšina posiliek, takže investícia 5 až 10 eur na týždeň. A keď máš multisportku, tak ani toľko. A keď si budeš ráno dávať na miesto teplej studenú sprchu, tak ešte aj ušetríš, pretože studená voda je podstatne lacnejšia. A čo sú teda tie benefity striedania tepla a chladu? Detox. Počas saunovania sa ti uvoľní veľké množstvo toxínov, ktoré sa v tele bežne usádzajú. A to či už zo vzdušia, smogu, vody či jedla. V saune to všetko krásne vypotíš. A malý tip, predtým, než začneš, daj si zo pár gramov aktívneho čierneho uhlia. To na seba naviaže toxíny, ktoré sa uvoľnia do tela. Pretože nie všetko vypotíš. Niečo sa uvoľní do iných častí tela a ty nechceš, aby sa to všetko opäť naspäť usadilo. Ďalej, regenerácia. Počas sauny a otužovania sa uvoľňuje a prekrvuje stuhnuté svalstvo. Zvyšuje sa produkcia rastového hormónu a odplavuje sa kyselina mliečna. Znižuje sa bolesť a zápal v tele, zvyšuje sa pružnosť kolagénu, takže to má za následok aj lepšiu pleť. Blahodárne pôsobí na mentálne zdravie. Po saune sme vyčilovaní a po chlade zas nabudení a s čistou hlavou. Kto zažil vie, ak to nezažil, tak sa do tohto pocitu určite zamiluje hneď po prvom vyskúšaní. Teplo a chlad pôsobí super aj na chudnutie. Zvyšuje metabolizmus, pretože telo potrebuje viac energie na to, aby sa či už ochladilo alebo zohrialo. Takže vyšší energetický výdaj a spaľovanie tukov ako paliva. A ako bonus zlepšuje aj typ číslo 1, teda spánok. Choď večer do sauny, daj si 3 kola a večer budeš zaručene spať jak malé decko. Typ číslo 3. Si to, čo ješ a neješ. Čo tým myslím? Na kvalite jedla extrémne záleží. Naše telo, všetko z čoho sa skladá, je doslova tvorené z jedla, ktoré jeme. A ja budem určite radšej, ak bude moje telo zložené z kvalitnej zeleniny a biomäska bez antibiotík, než z technického kuracieho salámu, vypražanej koblihy či Coca-Coly. Samozrejme, čím vyššia je kvalita potravín, tým vyššia je aj cena. A bohužiaľ, meničko z mekáču ťa naplní 3-krát viac a stojí 3-krát menej ako Cezar šalát. No rozdiel medzi najlacnejším kuracím mäskom a biokurčaťom, ktorý kúpiš v bežnom supermarkete, nie je až taký extrémne veľký. Nájdi rovnováhu. Ušetri na tom, že si budeš viac variť. Menej si budeš objednávať pizzu, budeš kúpovať menej čipsov a ušetrené peniaze investuj do biomäska a väčšieho množstva zeleniny. Niečo málo o tejto téme som už spomínal v podcaste s názvom Strava na Marse, ktorú nájdeš aj vo forme článku alebo vo forme podcastu, tak si to určite čekni. Tam aj spomínam viac spôsobov o tom, ako zdravšie jesť, bez toho, aby si musel pred nákupom vybrať požičku. A investícia do tohto typu minimálna. No výsledky sú v dlhodobom horizonte obrovské.
A čo mám na mysli tým nejedením? No predsa fasting. Jeden z najlepších biohackov, a to takmer na všetko. Na chudnutie, na dlhovekosť, na lepšie fungovanie metabolizmu, na lepšie trávenie, na lepšie sústredenie, no proste všetko. Skús jednu z klasických metód, napríklad prerušované hladovanie, kedy ješ len v určitom časovom okne počas dňa, napríklad len od 10. rána do 6. večer. Teda 8 hodín a ďalších 16 hodín do ďalšieho dňa v podstate hladuješ. Dáš tým telu čas si trochu oddychnúť. Alebo skús raz za mesiac 1 či 2 dní nejesť. A investícia do tohto typu je absolútne finančne žiadna. No chce to pevnú vôľu. Na fasting máme tiež samostatnú podcastovú epizódu a článok na webe, takže to určite čekuj, ak chceš vedieť, ako s ním začať a ako pri ňom vydržať. A ako bonusový dodatok k tomuto typu by som len chcel povedať, že nezabúdaj na to, aká dôležitá je obyčajná čistá voda pre naše telo. Z nejakého mne nepochopiteľného dôvodu je na Slovensku veľmi hojne rozšírená epidémia mentálnej alergie na vodu. Každý rodič vie, že na deti musíme dávať pozor a v podstate ich nútiť piť vodu. No ja si to všímam u dospelých ľudí viac ako u detí. Ľudia proste nepijú dosť vody. Skús sa doma mamky opýtať, koľko vody už dnes vypila a odpoveďou ti bude, že 3 kávy a 1 šálku čaju. A ak sa opýtaš otca, tak ti odpoveďou bude akorát tak nejaký hlupý vtip typu čo chceš, aby som zrdzavil, vo vode sa jebuje ryby, alebo môj obľúbený, však pivo je z 97% voda, nie? Dávajte si pozor na to, koľko vody vypijete, ale nie len to. Dávajte pozor aj na svojich blízkych, na mladších, ale hlavne na starších ľudí, pretože ľudia nepijú vodu. Tip číslo 4. Terapia slnkom. Hej, kľud, jasné, už normálne počujem, ako sa ti v hlave objavuje veľkým tučným fontom napis EZO bullshit, ale nie. Nejde o žiadny EZO-blud, objavuje sa stále viac a viac vedeckých štúdií, ktoré poukazujú na rôzne aspekty našeho zdravia, ktoré sú priamo ovplyvnené slnkom, a to či už negatívne jeho nedostatkom, alebo pozitívne, ak ho máme dostatok oproti ľuďom, ktorí ho nemajú, ktorí sú non-stop zavretí doma alebo v kancelárii. Veď aj terapia červeným a infračerveným svetlom, ktorú sme si spomínali v predchádzajúcej epizóde, je to isté, čo dostaneme zo slnka pri východe a západe slnka, akorát s veľmi precízne vyselektovanou frekvenciou svetla. No nie je to nič, čo by ti slnko tiež nedalo. Ďalej, potrebujeme dostatok slnka ráno po prebudení, aby sa naše telo naštartovalo, vyplavilo dostatok kortizolu, hormónu, ktorý nás drží počas dňa v strehu, a v noci sa naopak premieňa na melatonín, hormón spánku. Asi ani nemusím spomínať, ako vyzdvihuje vystavovanie sa slnku samotný Andrew Huberman v jeho podcaste Huberman Lab. Potom je tu samozrejme vitamín D, ktorý príjmame zo slnka a jeho kvalita a cena je neporovnateľná s tým tabletkovým vitamínom D. Vplyv slnka na mentálne zdravie je takisto obrovský a to nie je žiadna veda. Skús byť doma zavretý so zatiahnutými závesmi 3 dní a uvidíš, ako rýchlo príde depresia. Takže, ako na to? Ak máš prácu, v ktorej si zavretý niekde vo výrobnej hale či v kancelárii, tak vyhľadávaj slnko vždy, keď je to možné. Choď ráno do práce pešo, vystup o zastávku skôr a trochu sa prejdi, cez obednú pauzu choď von, po práci zober psa alebo deti na prechádzku a cielene zbieraj čo najviac slnka. A to aj do očí. Takže ak ti slnko úplne nevypaluje sietnicu, tak si okuliare neber. Potrebuješ totižto aj priamy dopad slnka na sietnicu. No hlavne nebuď blbý a nepozeraj priamo do slnka, lebo oslepneš. To ti hádam nemusím pripomínať. Tak, investícia do tohto typu, iba trochu tvojho času a potreba myslieť na to, že slnko je vlastne ten najlepší suplement. Spomenul som 4 jednoduché biohacky, ktoré sú buď úplne zadarmo, ušetria ti peniaze, alebo do nich budeš musieť investovať iba minimum peňazí a trochu svojho času. Takže teraz sa už nemáš na čo vyhovárať. Zober svoj život a hlavne svoje zdravie do vlastných rúk a skús nájsť svoje optimálne ja. Takýchto malých vecí, ktoré môžeš robiť denne a nič nestoja, je kopec. A spomíname ich denne u nás na Instagrame či v iných článkoch alebo v iných podcastoch. Takže nás pozorne sleduj a my ti pomôžeme dosiahnuť lepšie telo, myseľ a zdravie. Dlhšie žiť a cítiť sa lepšie. A ak by si rád videl viac zo zákulisia života biohackerov, tak si pozri naše vlogy na YouTube a uvidíš, že zdravo sa dá žiť dokonca aj pri cestovaní okolo sveta. Tak na čo čakáš? Vybehni von na slnko, holý, bosý a hladný, skoč do ľadovej vody a bež sa domov poriadne vyspať. Čau.